Pri Bitcoine si väčšina ľudí kladie nesprávnu otázku. A stojí ich to veľa peňazí. Keď Bitcoin padá, veľa ľudí sa pýta, kedy prestane klesať. A vtedy sa stane, že prestanú ho nakupovať. A niektorí prejdú do iných aktív. ETF-ka, akcie S&P, zlato, možno nehnuteľnosti. A keď sa spolu pozrieme, ako Bitcoin od 1. januára 2020 do 30. apríla 2026 urobil výkon, tak jednoznačne, suverénne predbehol všetky tieto aktíve, čo som spomenul predtým. Bitcoin, ak by ste do neho vložili 1000 eur 1. januára, by dneska bola hodnota 10 000 orientačne. Do zlata, keby ste dali 1000, by bola hodnota cca 3000. Akcie, keby ste dali 1000, by bolo 2200 a nehnuteľnosti plus 55%. A preto, ak máte 20, 30 alebo 40 rokov, čas je tu pre vás. Nepýtajte sa otázku, kde bude vyzerať Bitcoin budúci rok alebo o mesiac, ale skôr ako bude vyzerať o 10 rokov. Učím ľudí, ako sa na Bitcoin pozerať inak, aby ste ho vedeli mať súkromne, suverénne a bezpečne. Odoberajte tento kanál.